Tak, ahojte. Dnes mi prišiel nožík od značky Joker, je to španielská značka, myslím, áno. Španielská značka, by som povedal celkom cenovo dostupná. A ja som si vyberal hlavne podľa toho, že sa mi páčil a hlavne kvôli veľkosti, že to nie je nejaká veľká kudla, ktorá mi bude zavádzať na opásku alebo v taške. Pre porovnanie, keď ho mám tak na ruke. Vôbec to nie je nejaká mega kudla veľká. To je taký viac menej pracovný lovecký nožik, alebo zálesácky na bushcraft a tak. Mne sa hlavne zapáčilo to drevo. Mal by to byť olivovník, podľa všetkého. Je tu taká kartička, na ktorej to píše po anglicky. Hej. V balení bola ešte nálepka nejaká Joker Bushcraft. Celkovo za tie peniaze je celkom pekný nožik. Je dosť hrubý, by som povedal. Nie z tých úplne že najhrubších, ale dosť vyzerá byť taký hrubý. Taký pracant. Veľmi zaujímavá cenovka. Ja som ho kupoval za 45 eur. Cena, hej. Nožik. Krásne kožené púzdro. Zapínanie na opások. Neviem, jak dlho toto vydrží, to zapínanie, ten gombík. Uvidíme časom. Ale za tie prachy podľa mňa v pohode, nož do lesa, na ryby. Fakt, že není veľký. A hlavne čo sa mi páči, je, že sa výborne drží v ruke. Ja mám také väčšie ruky trochu, že nemám úplne malé ruky a perfektne sa drží v ruke. Nie som až taký odborník na nože, ale čo som pozeral, tak tá oceľ, to aj tu píše. Hej, tá oceľ je nerezová oceľ nejaká oceľ strednej triedy, ktorá nie je úplne, že ani najhoršia a ani najlepšia, najtvrdšia. Že vraj je to taký nož, ktorý je stále na to, aby si ho vedel doma alebo sám nabrúsiť aj v prírode, alebo tak, že nie je to úplne tvrdá oceľ. Takže keď s ním budeš robiť nejakú ťažšiu robotu, možno, že sa rýchlo potupí, neviem, nemám vyskúšané, zatiaľ som ho nemal ani v lese. Ale veľmi sa mi páči. Ja si kupujem veci podľa toho, či sa mi páči, alebo nie. Chcem mať z toho dobrý pocit, takže také kožené pútko tu je. Neviem, nechce zaostriť. Hej. Paráda. Aj pekný dojem mám z toho, jak to prišlo zabalené. Celkom ten gombík je ťažko zatiaľ, hej. Aj keď to zatlačím, úplne že ťažko, zatiaľ, hej, je to ešte nový nož. A celkom prepracované púzdro, si myslím. Za 45 eur krásny lovecký nožik. Je taká pekná krabica. Takže tak.